Ak máš chuť, tak podpor moju tvorbu kúpou 1 eurovej kávy alebo niektorého z zubných albumov s mojimi najlepšími skladbami. Ďakujem! Tie najlepšie videá nájdeš na Bezvideos online. Ahojte, vítam vás pri videu, ktoré som nazval Osobnosti, minulosť, prítomnosť, fikcia a budúcnosť, kde som si vytipoval 6 osobností slovenskej politiky a v aplikácii FaceApp vlastne budeme sa pozerať, ako teoreticky vyzerali v minulosti, ako ich táto aplikácia transformovala do ich mladosti, ako budú vyzerať, keď budú, by som povedal, dôchodcovia. Tiež som Richardovi pridelil fiktívnu manželku, to je Billie Eilish, takže ako by vyzeral on, respektíve jeho deti, a to deti, keď sú ešte malé, a potom deti, keď sú tínedžeri. A tiež je tu morphing z Billie Eilish, že ako by vyzeral po tomto morphingu, ako aj ako by Richard vyzeral ako žena. Takže naozaj budú to vtipné také. Tiež sú tu rôzne úpravy, ako by vyzeral s inou bradou, ako by vyzeral s vlasmi a tak, takže bude to také vtipnejšie video, tak verím, že sa pobavíte, tak sa poďme na to pozrieť. Ešte chcem povedať, že toto video je vhodné, ak máte napríklad partnerku, alebo začínate randiť, tak si dáte seba, partnerku a uvidíte teoreticky, aké by ste, alebo ako by mohli vyzerať vaše deti. No ale vrátime sa k Richardovi, takže ideme na Richarda. Začíname takzvaným, že hollywoodským lookom. Tu som ja nepostrhol nejaký výrazný rozdiel, takže ideme na Kiss. Kiss neviem, čo presne znamená, či to je údok, že cukrový, ale vidíme tu výraznú zmenu, výrazné omladenie. Ideme teraz na star, čiže ako keby nejaká hviezda. Takže opäť vidíme tu výraznú zmenu, naozaj veľmi dobrá zmena. Ako si povedal, že tu na Richardovi tie všetky profily veľmi dobre sadnú, veď sa tomu dostaneme. Tento profil Snow, keď sa aplikuje filter, dúfam, že to bude rýchle dobre. Tento profil Snow som až tak, niektoré sú skôr, by som povedal, také umelecké, a toto asi patrí k tým umeleckým, kde je z neho taký dedomráz. Alebo Ježiško. Ideme na Bigger, tu je ako by vyzeral, keď by, že je pribratý. Myslím si, že celkom reálne. Ideme na Seal, kde je opäť nejaké to omladenie. Glance, tiež opäť nejaký ten mladistvý look, také nejaké vyžarovanie. A teraz ideme na partnerku, ktorú som mu vybral, a to je Billie Eilish. Takto vyzerá Billie Eilish, tu je Richard. A takto by vyzerali ich deti. Ako musím povedať, že ja by som také prijal, vyzerajú fajn. Tu na ako by vyzerali ako také ešte deti, ako tam boli tínedžeri, to boli také mladšie, táto mala je hrozne zlatá, že naozaj veľmi dobre to vyrenderovalo. Teraz ide čisto iba syn. Opäť už v takom dospelejšom veku, teraz ide dcéra. V dospelejšom veku a teraz keď je malá, ako fakt, zrejme to má iba nejaké profily, by som povedal, alebo nejaké nejaké určité pasáže ľudských tiel, to, že mi tá inteligencia potom nejak spája, alebo niečo takým štýlom zrejme robí, lebo toto len tak sa samo nevyrenderuje, že takto vyrenderovalo všetko, sú to určite nejaké stovky alebo iných fotografií alebo tisíce, a tie potom sa nejak mečujú podľa určitých charakteristiek, tu nám môže kvôli tomu, že Ríša má trošku tú peru, tak za to išlo do nejakého takého, neviem, ťažko povedať. Ideme do morphingu, takto by vyzeral, kebyže je mix Billie Eilish a Richarda. Takže pripomína mi aj možno nejakých hercov, ako je to zaujímavé. Ideme na Morphing 2, tak to vyzerá, kebyže je žena. Akože tiež taká zlatá, podarená. Má aj z tej dcery niečo, ako fajn, fajn to vyzerá. Tu na Full Moon predpokladám, že to je asi ako Dracula, že akoby Ríša vyzerá ako Dracula. A tu ne, ako by vyzeral ako žena, musím povedať, že ako žena by mu to seklo a v base by mal asi veľké problémy. Takže ako naozaj toto sa podarilo.
ideme na Hitmana. Zrejme tu na ide o to, že Hitman bol plešatý a tak ďalej, takže tu na sa skôr áno, išlo na to odstranenie vlasov a tak, zvyšok asi zostal. Vidíme, ako vyzerá od mladosti. Teraz ideme na farby vlasov. Tieto trošiť nefungujú, lebo Rišo nemá vlasy. Takže to môžeme vidieť, že vlastne sa tu tercicky... Je tu nejaká farebná škála, ale sa to vlastne nič neaplikovalo, lebo Rišo nemá vlasy. Vidíme, ako vyzeral ako detko. Takže náš Richard Curík v nejakej 70-ke, medzi 70-80 by som typoval, že to môže byť. Slične okuliare tie až tak ako to až tak nevyšlo, lebo vlastne on má okuliare, takže tu nás sa možno že len hodil na to nejaký filter, že to niekde detekovalo, že má okuliare, ťažko povedať akým spôsobom toto, ale vidno, že niečo sa tu robilo, že či len výplň alebo čo, tak toto nie na akom princípe funguje. Teraz je také zaujímavé veci, keď má Rišo vlasy, keď má Rišo rôznu briadku, teraz to bude tiež také zaujímavé a vtipné. Takže takto vyzeral by Rišo s vlasmi, ako nejaký hippisák. Opäť ako starý. No to už je taký mladší, tam predtým sa mi zdá, že bol starší, tu je taký mladší. Takže takto by mohol vyzerať v starobe. Opäť tá briadka, tie vlasy. Opäť ďalšie úpravy vlasov. Tu na to nevyzerá až tak zle. Tu na... Tá farba vlasov mu zrejme by sa asi iná by sa hodila, lebo tu na by bolo vidno, že má asi parochy alebo také niečo. Ideme na bradu, takže tu na by vyzeral, kebyže nemá šedivú bradu a majú tak hustejšiu, tak ako by vyzeral taký rumburak. Ide na úsmevy, keďže on nemal úsmev na tej fotografii, tak tu nám to vygenerovalo úsmev, aj tu na trošku mu peru zdvihlo. To je zaujímavé, celkom fajn, myslím si, že aj takto nejak môžu sa aj úsmievať v reáli. Ideme zase na opäť, ako vyzeral ako žena. Takže naozaj fajn. A tu nájdeme, ako by vyzeral takzvaný ako motorkár. Takže ako motorkár celkom fajn. Tu je originál a tu je zase s tou plnou bradou, ktorú sme už mali predtým. Tu je opäť zase nejaká taká imidžová fotografia, ako bol ten Dedom Radozovkách, alebo Santa Claus, alebo čo to bolo. Tak toto je zase tak niečo imidžové. Toto je zrejme, keď je fotografia ženy, tak sa vytvorí do ženy, ako by vyzerala ako muž. Teraz pôjdu také zaujímavé fotografie. Toto mi pripomína môjho docenta, ktorého som mal s tými fúzikmi. A myslím, že ak by vyskúšal si takto nechať briadku, mohlo by to byť zaujímavé, ťažko povedať. Otázka znie, že nakoľko je to šedivé, nakoľko by to bolo takto výrazné, takže ťažko povedať, ale aj tento si myslím štýl brady mu pristane. Okuliare tu sa nič zrejme nezmenilo, lebo to detekovalo, že má okuliare, predpokladám. Opäť s vlasmi. Tu nám je nieko... Matoviča, prisa bohu, toto by bol taký mix Matoviča. So Sulíkom, takže toto naozaj, toto by bolo zaujímavé. Bolo by fajn tých dvoch, že dať do páru, že čo by sa stalo, to by bolo zaujímavé. Možno, že na konci, možno, že posledné video na konci. Urobím možno, uvidím aký budú mať, či v toto video budú mať úspech a potom som dať ďalšie osobnosti. Mám 4 mužov, 2 ženy a možno, že by som poklonoval tých mužov so ženami z našej politiky, že ako by to vyzeralo, ako by vyzerali ich deti, ale mohlo by to byť tiež zaujímavé, takže uvidíme, ako bude mať ohlas tento typ videa. Ideme na hollywoodsky look, tu sú nejaké také drobnejšie zmeny. Vidno, že to je trošku také rozostrenie, že niečo sa tu urobilo, nejaké kozmetické zrejme. A toto posledné, opäť to je zrejme, že ak by bol žena, predpokladám, že nejaké úpravy by sa tu urobili. No. Takže toto bolo pre dnešné také trošku zábavnejšie video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte vedieť, alebo dajte odber, alebo dajte like.
a pripravím ďalší, mám celkovo 6 osobností, prvá bola Richard, takže nás ešte 5 čaká a potom ešte by som mohol robiť také mixy, kde by som mixoval niektoré z týchto osobností medzi sebou, môžeme skúsiť že aj ženy medzi so ženami, aj mužov s mužmi, že ak sa to bude dať, že čo z toho vznikne, môže to byť vtipné situácie, vtipné momenty, taký morphing Richarda s Matovičom, to by mohlo byť naozaj zaujímavé, že ako sa toto bude podobať, by sa povedal, že to bolo tomuto, ako to bude vzdialené od tohto, takže budem rád, ak ma budete podporovať v mojej tvorbe, budem prinášať aj iné vtipné videá, mám tam stále pripravenú takú sériu, že vtipné hlášky z internetu, kde mám už rozbieraných rôzne vtipné komentáre na rôzne témy, tak sa aj k tomu dostanem. Mám už kopu videí predpripravených, tak aj tie by som si postupne spracovať, len je to všetko finančne aj časovo náročné. Takže budem veľmi rád za akúkoľvek podporu, či už cez nejaké dary, zakúpenie kávy alebo zakúpenie mojich hudobných albumov. Pripravujem ešte jeden album, ale ten bude, to ešte potrvá, zatiaľ tam mám len 4 alebo 5 nových skladiek, ktoré sú zatiaľ fakt veľmi dobré. Tak dúfam, že ešte môj výkon sa posunie ešte ďalej a prinesem ešte lepšie pesničky, že nedosiahol som už svoj vrchol, ale že ešte sa mi podarí v rámci tej hudobnej tvorby sa niekde posunúť. Všetko je to len ohľadom času, tým, že človek má času málo veľa aktivít a keď sa niečomu nevenuje naplno, tak veľmi ťažko sa potom v tom človek posúva dopredu. Ja sa momentálne k hudbe dostávam tak raz, dvakrát do týždňa, čo je dosť málo. Keď som s ňou robil každý deň v úzovkách, tak som videl aj ten progres, všetko, takže ja dúfam, že sa mi bude naďalej dariť, ale všetko bude závisieť aj od toho, ako sa bude dariť mojim kanálom a koľko času tým pádom tomuto všetkému bude venovať. Takže to je pre dnešok všetko, zase niekedy na budúce. Majte sa.